dnešného videa. Dneska vám ukážem môj nový barák, v ktorom sa budú odohrávať strašne veľa videjok, hlavne takých strašidelných, a možno, že sa aj tento baráčik nájde v odhalenie Pandiaka, možno, a určite aj vo futbale. Že proste takto. A tuto máme mapu, ktorá je na plány všelijaké na vykradnutie bank a tak. Tuto je celá mapa, proste. Tuto je veľa krajín proste. Tu máme kafe. Tuto máme zbranie, keby niečo sa stalo. Máme tu všetky zbranie, ktoré existujú. A tak. Máme tu potom oblečky. Potom tu máme izby. Potom tu máme kúpeľku. Potom zase obývačku. A tak. A ukážem vám aj horné poschodie. Počkajte. Bombác. Sme na hore. Tuto máme také bludisko. Tam bolo niečo. Tuto máme také bludisko, proste na strieľanie a tak. Tuto sa tiež určite v nejakom videjku nájde ako. Tak. A keď dosiahneme 50 odberateľov, natočím prvé naživo. Jen tak. Tu máme takúto ostreľovačku. Tu je také bludisko, že neviem, kde sa to tu nastavuje na to strieľanie tých pandelákov z prostých. Jaj. Dobre, kde ste vy, amatéri? Tak budeme si trénovať proste. Sakra. To bol nahlas. Dám mu presnú do hlavky. Tomu to dám do péra. Vidíte, aký som dobrý strelec? Ešte to vidieť. Teraz ideme normálne ich pošútiť. S tým hletím. Dobrý deň, pane. Bum. Čo je tu niekto? Jaj. Bum. Bum. Proste ja som pro. Wow, bum, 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 bum. Jaj, bum, bum, bum. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Vidíte, aký som profík? Počkajte. Som potreboval nahlas vtedy. Dobre. Dobre sme ich tu pošultili. Že toto je toto. Tak. A ideme do dolného patrička. Teraz ideme úplne do dolného. Wow. Vítajte v mojej skríši. Takže vidíte, tuto máme takto. Proste ukazoval som vám aj môj sloníc house. Jo, je to dobré, ale ja som chcel. A toto je taká základná, to není dom. Toto je proste základná, aby ste vedeli. Lebo to navždy zostane domom. Bum, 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 bum. Dobre, bum. Dáme to tak, bum, bum. Bum, bum, bum. Nech to počujete. A bum, bum. Bum, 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 bum. Dobre, bum. Sakra. Bum. Bum. Wow, dobrý strelec, bum. Bum, bum, bum. To bolo na prdel.
Dobre, ale to nám moc nejako nevadí. My si zoberieme pištolku. Ja neviem, napríklad toto. Tak. Viem, je to nezákonné, keď som superhrdina. Wow. Wow. Sakra. Wow. Bum. Sakra. Ja som si myslel, že môžeme na ňo strieľať. Sakra. Kto šel tím? Sakra. Bum. Aké mám skóre? Dobre, dali sme to. Takže toto som vám chcel ukázať. Dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Sice není moc dlhé, 6 minútové, ale toto som vám chcel iba ukázať a tak. A dúfam, že sa vám toto videjko ozaj páčilo. A teda čus.